Dobrý večer. Toto video nahrávam ako náhradu za stream, ktorý mal veľmi nekvalitný zvuk, bol tam nejaký technický problém, vytváralo to nám tam nejakú ozvenu, takže som sa rozhodol ho nahradiť týmto druhýkrát nahratým videom. Takže dnešná téma budú receptory spojené s G-proteínmi, ktoré sa tiež nazývajú receptory spojené so syntézou druhých poslov. Najprv si povieme niečo o tých G-proteínoch. G-proteíny delíme na dve skupiny. Sú to malé cytosolické G-proteíny a veľké transmembránové hexamerické G-proteíny. Názov G-proteín znamená, že sú to proteíny, ktoré sú schopné viazať guanínové nukleotidy, konkrétne buď guanozín trifosfát alebo guanozín difosfát. Tie malé cytosolické, ako už názov hovorí, nachádzajú sa v cytoplazme a sú to proteíny s malou molekulovou hmotnosťou. Medzi ne patrí napríklad dôležitá bielkovina RAS, čo je dôležitý regulátor bunkového cyklu, proteín, ktorý reguluje proliferáciu buniek, delenie, a keď zmutuje, tak to vyvoláva rakovinu, pretože ženie bunky do neustáleho delenia. No a tie, ktoré nás budú zaujímať najviac, sú tie veľké transmembránové hexamerické G-proteíny. Transmembránové pretože sa nachádzajú v cytoplazmatickej membráne, a hexamerické, pretože obsahujú 6 transmembránových úsekov. A to sú práve tie G-proteíny, ktoré sú spojené s receptormi. Tieto receptory sa tiež nazývajú aj receptory spojené so syntézou druhých poslov, pretože aktivácia tohto receptora a následne G-proteínu vyvolá syntézu jednej molekuly v cytosplazme, ktorá sa nazýva druhý posol. Tieto veľké transmembránové G-proteíny obsahujú 3 podjednotky, označené gréckymi písmenami alfa, beta a gamma. Myslím, že beta-gamma podjednotka sú štruktúrne spoločné pre všetky typy G-proteínov. Alfa podjednotka je špecifická pre konkrétny typ G-proteínu. A je to práve táto alfa podjednotka, ktorá je schopná viazať guanínové nukleotidy, čiže buď guanozín trifosfát alebo guanozín difosfát. Zároveň alfa podjednotka má GTPázovú aktivitu, to znamená, že sama je schopná poštiepiť guanozín trifosfát na guanozín difosfát a anorganický fosfát, čiže molekulu kyseliny fosforečnej. Pokiaľ alfa podjednotka má na sebe naviazaný guanozín difosfát, je neaktívna, respektíve celý G-proteín je neaktívny. Pokiaľ má alfa podjednotka na seba naviazaný guanozín trifosfát, je G-proteín, a teda aj tá alfa podjednotka, aktívna. Opäť aj týchto transmembránových G-proteínov poznáme niekoľko typov. Je ich pomerne veľa. Vám stačí, keď si zapamätáte pre biochemiu 4 G-proteíny. GS, GI, GP, respektíve GQ, podľa toho, ako je literatúru chytíte do ruky, a GK. GS, S znamená stimulačný, I znamená inhibičný. Oba tieto G-proteíny pôsobia na rovnaký efektorový enzym, ktorým je guanylát cykláza. S tým, že GS, čiže stimulačný, bude stimulovať guanylát cyklázu k aktivite. GI, čiže inhibičný, bude inhibovať aktivitu guanylát cyklázy. Ono tu máme proteín GP alebo GQ. Tu to záleží úplne od toho, akú literatúru použijete. Časť literatúry, časť kníh používa označenie GP, iné knihy zase používajú označenie GQ. Sú to synonymá, je to jeden a ten istý G-proteín. Tento G-proteín potom aktivuje enzym fosfolipáza C. A posledný, ktorý by ste mohli poznať, je GK. Zatiaľ, čo tieto prvé 3 majú v označení malé písmenka, tak tento GK má veľké písmeno, veľké K ako značka draslíka. Nachádza sa len na myokarde a otvára ionový kanál pre draslík. Postupne si povieme o všetkých týchto G-proteínoch a o ich účinkoch. Tak si to trošičku zmenším, túto schému. Takže tu vidíme
teda začiatok, tu máme pokojový stav. Na začiatku máme teda hormón, ktorý teda je to nejaký hormón, buď nejaký peptidový, proteínový, alebo teda má nejakú štruktúru, ktorá je hydrofilná, čiže lipofóbna. Tým pádom nie je schopný prejsť cez cytoplazmatickú membránu. Potom tu máme receptor, G-proteín v neaktívnom stave, čiže alfa-podjednotka viaže guanozín difosfát a efektorový enzym. Toto máme vždy tu máme sústavu receptor, G-proteín, efektorový enzym. Ten efektorový enzym je potom zodpovedný za syntézu druhého posla. Čo sa stane, keď sa naviaže hormón? Čiže hormón sa naviaže na receptor, to spôsobí konformačnú zmenu receptora, ten putuje po membráne, až kým nenarazí na G-proteín a naviaže sa na G-proteín. Väzba receptora na G-proteín spôsobí konformačnú zmenu G-proteínu a alfa-podjednotka G-proteínu stratí afinitu ku guanozín trifosfátu a získa afinitu ku guanozín alfa-podjednotka stratí afinitu guanozín difosfátu a získa afinitu ku guanozín trifosfátu. Čiže GDP disociuje od alfa-podjednotky a GTP sa naviaže na alfa-podjednotku. Čím sa alfa-podjednotka stáva aktívnou? Tu dôležité je povedať, že sa GDP vymení za GTP, nie premení. To je veľmi dôležité, pretože skúšajúci sa na skúške chytí každého zle vysloveného slova, ktoré poviete. A jedna kolegyňa napríklad zvykla spomínať, že ak nejaký študent na skúške povie, že sa GDP premení na GTP, tak hovorí, že sa s takým študentom vráti do škôlky, zoberie pero, papier, nakreslí mu misku, kde budú 3 jablčka a vedľa misku, kde budú 2 jablčka a 1 hruštička a opýta sa ho, ako sa jedno jablko premení na hrušku. Už tak, že to jedno jablko zoberiem, dám preč a namiesto neho tam dám tú hrušku. Že pozor, je to výmena, nie premena. Po naviazaní guanozín trifosfátu alfa-podjednotka stráca afinitu ku beta-gamma podjednotke a získava afinitu ku efektorovému enzymu. Čiže alfa-podjednotka s naviazaným guanozín trifosfátom disociuje od beta-gamma podjednotky a putuje po membráne, kým nenatrafí na ten efektorový enzym. Naviazaním na efektorový enzym spôsobí zmenu konformácie efektorového enzymu a efektorový enzym syntetizuje druhého posla. Prečo druhý posol? Pretože hormón je prvý posol. Čiže celý tento systém si vieme predstaviť ako takú podateľňu, kde hormón je poštár, ktorý doniesie na podateľňu nejaký list a ten druhý posol je pracovník podateľne, ktorý tento list zaniesie na konkrétne oddelenie, kde sa vykoná to, čo treba vykonať. Samozrejme, ten hormón medzičasom disociuje, pretože je viazaný ku receptoru iba slabými van der Waalsovými silami. Viaže sa ku extracelulárnej časti receptora, čiže na tej extracelulárnej časti nám neustále prúdi krv, čiže hormón sa iba naviaže, spojení s receptorom je spojený iba krátku chvíľu a potom disociuje. Na druhú stranu, ako dôjde k tej aktivácii receptora, tak už systém si žije vlastným životom a teda postupne sa prenáša ten signál ďalej až na ten efektorový enzym. Ale ako som spomínal, tá alfa-podjednotka má vlastnú GTP-azovú aktivitu, čiže je schopná guanozín trifosfát poštípiť na guanozín difosfát. Čomu vlastne počasie aj dôjde, tá alfa-podjednotka sama poštiepí ten GTP na GDP. Tu už môžete povedať, že je to premena, pretože to je chemická reakcia a všetky chemické reakcie sú premeny. V tomto prípade sa alfa-podjednotka stáva neaktívnou, stráca afinitu k efektorovému enzymu a nanovo získava afinitu k beta-gamma podjednotke, že disociuje od efektorového enzymu, spojí sa s beta-gamma podjednotkou a celý systém sa vracia do pôvodného pokojového stavu, v ktorom bol predtým. Toto nám platí pre všetky G-proteíny. To znamená, vždy je to tá alfa-podjednotka, ktorá disociuje a naviaže sa na efektor. S jednou výnimkou je, respektíve vždy je to alfa-podjednotka, ktorá viaže tie guaninové nukleotidy, vždy je to alfa-podjednotka, ktorá štiepí GTP, ale je tam akurát jedna výnimka a to v prípade GK proteínu, kde
je dokázané, že je to práve beta-gamma podjednotka, ktorá sa viaže na ten efektor, na ten ionový kanál pre draslík. A v prípade G inhibičného, čiže GI proteínu, sa predpokladá, že je to práve beta-gamma podjednotka, ktorá potom bude blokovať tú adenylacyklázu. Takže, čiže táto schéma je potom spoločná pre všetky, čiže najmä teda pre GS a pre GP proteín máme úplne rovnaký začiatok, dôležité je potom, čo sa deje potom, to je to, že aký je tam ten efektorový enzym. Poďme ďalej. Ďalej v prípade GS proteínu máme efektorový enzym guanylát cykláza. Reakciu, ktorú katalyzuje guanylát cykláza, vidíte tu. Čiže enzym, substrátom pre tento enzym je ATP, adenozín trifosfát, a adenylát cykláza spôsobí odštiepenie pyrofosfátu a vytvorenie intramolekulovej fosfodiesterovej väzby na 3. a 5. uhlíku ribózy a dôjde teda k syntéze produktu, ktorý sa nazýva 3-šťarov, 5-šťarov CAMP, čiže 3-šťarov, 5-šťarov cyklický adenozín monofosfát. A tento cyklický adenozín monofosfát je druhý posol. Prečo 3-šťarov, 5-šťarov? Pretože atómy na ribóze sa vždy číslujú s čiarkou. Atómy na dusikatej báze sa číslujú bez čiarky. Je to niečo podobné, už sme videli v predchádzajúcom streame, predchádzajúcom videu, kde bola guanylát cykláza, kde je vlastne podobná reakcia. V podstate tá reakcia je úplne analogická, vyzerá rovnako, len substrátom nie je ATP, ale GTP, čiže potom vzniká, v prípade guanylát cyklázy vzniká cyklický guanosín monofosfát. Čo teda tento cyklický adenozín monofosfát robí ako druhý posol? Cyklický adenozín monofosfát je alosterickým aktivátorom enzymu proteinkináza A. Tu sa to dá zapamätať ten názov, že CAMP, tak proteinkináza A. No to neplatí to úplne presne tieto názvoslovia, ale napríklad v prípade spomínaného cyklického guanosín monofosfátu, to je CGMP a ten potom aktivuje napríklad proteinkinázu G. A ešte bude mať proteinkinázu C, ktoré vznikne po aktivácii fosfolipázy C. Ale teda dá sa to zapamätať takto, i keď teda nie je to úplne pravidlo, že by teda to písmenko v tom, alebo že by každá proteinkináza, alebo to písmenko v názve proteinkinázy zodpovedalo niekomu písmenku v názve druhého posla. Proteinkináza A je tetramer, čiže je to enzym zložený zo 4 podjednotiek, z ktorých 2 sú katalytické a 2 sú regulačné. Každá regulačná podjednotka proteinkinázy A obsahuje 2 väzobné miesta pre cyklický adenozín monofosfát. Čiže na jednu podjednotku, na jednu regulačnú podjednotku sa naviažú 2 molekuly CAMP, čiže na jednu molekulu proteinkinázy A sa naviažú 4 molekuly CAMP. Naviazanie CAMP na regulačné podjednotky spôsobí ich konformačnú zmenu a tie následne disociujú od katalytických podjednotiek a ako náhle sú katalytické podjednotky uvoľnené z väzby s regulačnými podjednotkami, stávajú sa aktívnymi. Čiže tie katalytické podjednotky, keď sú voľné, sú aktívne. A čo vlastne robia? Že je to proteinkináza, takže bude fosforylovať nejaké proteíny, čiže fosforyluje špecifické proteíny, konkrétne na seríne alebo treoníne. Tým, že teda táto proteinkináza je nešpecifická, bude fosforylovať mnohé proteíny, mnohé regulačné proteíny v metabolizme. Hormóny, ktoré účinkujú takto cez aktiváciu GS proteínu, syntézu CAMP a aktiváciu proteinkinázy A, sú glukagón a adrenalín, čiže to si už môžete zapamätať už teraz, že glukagón a adrenalín vyvolávajú fosforilácie cieľových regulačných enzymov v metabolizme. Samozrejme, každý ten systém sa musí vypnúť, v podstate regulačný systém receptora sa vypol sám tou GTPázovou aktivitou alfa podjednotky, avšak to znamená, že sa nám zastavila syntéza CAMP, ale to CAMP tam stále je v bunke prítomné a stále aktivuje tú proteinkinázu A. Preto bunky majú potom enzym, ktorý zabezpečia automaticky vypnutie tej proteinkinázy A
ale to je enzym fosfodiesteráza, alebo nazývaný tiež aj fosfodiesteráza CAMP. Čiže je to enzym, ktorý nám bude rušiť tú vnútornú fosfodiesterovú väzbu, čiže bude to štiepiť tu na túto väzbu. Konkrétne, tu nám bude štiepiť. A po poštiepení tejto vnútornej fosfodiesterovej väzby nám vznikne iba obyčajný pešťerov AMP, čiže úplne obyčajný adenozín monofosfát, aký poznáme z biochémie. A keďže sme takýmto spôsobom odbúrali druhého posla, tak sme zastavili aj aktiváciu proteinkinázy a vlastne zastavili sme šírenie signálov do hormónu ďalej. Medzi inhibitory fosfodiesterázy patrí napríklad kofeín. Vlastne patrí medzi účinky kofeínu jeden z dôvodov, prečo vlastne sme takí nabudení po podaní kofeínu, je, že vlastne predĺžuje účinok glukagónu a adrenalínu. Práve tým, že inhibuje fosfodiesterázu. Je to jeden z účinkov kofeínu, ten hlavne tým, že blokuje adenozínové receptory, takže vlastne blokuje prirodzený signál na spánok a na únavu. Takže to bol GS proteín. Ten GI proteín, ktorý inhibuje túto adenylacyklázu, tým pádom inhibuje celý tento proces aktivácie proteinkinázy a nie je zase až taký veľmi dôležitý. Čiže ten môžeme v podstate preskočiť, ani v biochemickej literatúre sa o ňom veľmi veľa nehovorí. Dôležité je vedieť popísať tento GS proteín. Poďme ďalej na GP proteín, alebo teda GQ, podľa toho, v akej knižke. Ten aktivuje fosfolipázu C. Teraz najprv niečo na pripomenutie, aké poznáme fosfolipázy. Teda fosfolipázy sú enzymy, ktoré štiepia fosfolipidy. Tu máme takú všeobecnú schému fosfolipidu. Podľa toho, kde ten fosfolipid štiepia, tak ich delíme na fosfolipázu A1, ktorá štiepí esterovú väzbu na prvom uhlíku glycerolu, fosfolipázu A2, ktorá štiepí esterovú väzbu na druhom uhlíku glycerolu, potom fosfolipáza D, ktorá štiepí väzbu medzi kyselnou fosforečnou a dusíkatou bázou, a fosfolipáza C, ktorá štiepí esterovú väzbu medzi glycerolom a kyselinou fosforečnou. Čiže z tohto vidíme, že toto bude fosfolipáza C, ktorá bude štiepiť väzbu medzi glycerolom a kyselinou fosforečnou. Je to veľmi špecifická fosfolipáza C pre špecifický fosfolipid, ktorý sa nachádza v cytoplazmatickej membráne. Ten fosfolipid, ktorý sa nachádza v cytoplazmatickej membráne a ktorý je substrátom pre túto špecifickú fosfolipázu C, je fosfatidylinositol 4,5-difosfát, skrátka PIP2. Tu vidíte celý vlastne ten vzorec. Na podstate tie mastné kyseliny sa nemusíte pamätať, nejaké špecifické, tie môžu byť rôzne. Dôležité je, že tu je naviazaný tento inositol difosfát. Fosfolipáza C nám tento špecifický fosfolipid PIP2 poštiepí teda medzi glycerolom a kyselinou fosforečnou a tak dostaneme dva produkty. Jedným je diacylglycerol, skladka DAG, a druhým je inositol 1,4,5,3-fosfát, skrátka IP3. Oba tieto produkty sú druhé posly. To znamená, každý z nich aktivuje iný regulačný enzym. Takže tu vidíte reakciu katalyzónu fosfolipázou C vo vzorcoch, čiže tu teda máme ten IP3, inositol 3-fosfát a diacylglycerol. Oba, ako som povedal, sú druhé posly. Čo robí tá proteinkináza C? To si zase musím zmenšiť. Takže, nemusím to posúvať, takže čiže diacylglycerol
posunieme to takto, zatiaľ nemusíme vidieť tú degradáciu. Takže ten diacylglycerol je druhý posol, ktorý aktivuje alosterický proteín kinázu C. A tu, ako som spomínal, keďže je aktivovaná fosfolipáza C, tak tu bude aj proteín kináza C. Táto proteín kináza C bude fosforilovať proteíny na zase opäť na seríne alebo treoníne opäť špecifické proteíny v metabolizme. A tým bude meniť ich aktivitu. Trošičku komplikovanejšie je tom s tým inositol-3-fosfátom. Inositol-3-fosfát má svoj vlastný receptor na vnútornej membráne mitochondrie. A ide o jónový kanál pre vápnik, alebo respektíve o receptor spojený s jónovým kanálom pre vápnik. To znamená, že inositol-3-fosfát sa naviaže na príslušný receptor. To spôsobí otvorenie jónového kanálu pre vápnik a vápnik vystupuje z matrixu mitochondrie do cytoplazmy, kde začína jeho koncentrácia stúpať a už to samotné o sebe vyvoláva odpoveď v bunke, pretože normálna taká pokojová koncentrácia vápnika v bunke je 10 na -7 mol na liter, čiže čo je veľmi málo, to znamená, že bunka okamžite zaznamená vzostup koncentrácie vápnika a okamžite na to reaguje. Jeden z takých špecifických účinkov vápnika je, že vápnik sa naviaže na špecifickú bielkovinu viažúcu vápnik, ktorá sa nazýva kalmodulín, alebo skrátka CAM. Komplex kalcium-kalmodulín zaktivuje príslušnú kinázu a táto kalcium-kalmodulín závislá kináza sa fosforuluje špecifické proteíny na seríne alebo treoníne. Čomu to vedie, jedna z vecí, ktoré si môžete zapamätať, je, že takýmto spôsobom dochádza ku kontrakcii hladkej svaloviny. Že toto je mechanizmus cez ten IP3, vápnik, kalmodulín a špecifickú kinázu a fosforiláciu v podstate myozínu dochádza ku kontrakcii hladkej svaloviny. V podstate jedna z vecí, ktoré si môžete zapamätať, je, že vždy ku kontrakcii akejkoľvek svaloviny potrebujeme vyplaviť vápnik do cytoplazmy. Vápnik je regulátor svalovej kontrakcie, bez ohľadu na to, v akej svalovine sa nachádzame, vždy sa vyplavuje do cytoplazmy. Mechanizmus vyplavenia je samozrejme rozličný, či je to hladká svalovina, alebo priečne pruhovaná svalovina, alebo myokard. Priečne pruhované svalovine máme sarkoplazmatické retikulum, ktoré je aktivované nervovou svalovou platničkou. O tom bude reč niekedy inokedy. Ale v podstate vždy v tej kontrakcii hladkej svaloviny je nevyhnutný vápnik, ktorý sa vyplaví do cytoplazmy a spustí reakciu, ktorá vedie vlastne ku kontrakcii svaloviny. Čiže jedna z vecí, čo si môžete zapamätať, čo sa vás do budúcna, ak má hlavne hladká svalovina kontrahovať, tak je vždy aktivovaný GP proteín, fosfolipáza C, vzniká IP3-fosfát, uvoľní sa vápnik, naviaže sa na kalmodulín a špecifická kináza fosforiláciou vyvolá kontrakciu. Takisto aj tento systém sa musí nejakým spôsobom vypnúť. Každá regulácia má zmysel vtedy, keď trvá krátko, nemá zmysel dupnúť na plyn a mať tú nohu na plyne. Potrebné je samozrejme aj v rozumnom čase dupnúť na brzdu. Tá regulácia cez vápnik sa vypína pomerne jednoducho tým spôsobom, že v cytoplazme máme enzymy, alebo respektíve v membránach bunky máme enzymy fosfatázy, ktoré potom naspäť upracujú ten vápnik odtiaľ prišiel, to znamená na tej mitochondrie tiež vápniková pumpa, vápniková ATPáza, ktorá uprace vápnik naspäť do mitochondrie, prípadne môžeme inou pumpou ten vápnik vyhodiť von z bunky do extracelulárneho priestoru a podobne. O tom opäť bude určite reč niekedy v budúcnosti, keď budeme hovoriť o špecifického vápniku. Ale v podstate, keďže tá koncentrácia vápniku pokojová je veľmi nízka, aj tieto ATPázy, tieto ionové pumpy, ktoré upracujú vápnik tam, odkiaľ prišiel, sa aktivujú pomerne rýchlo po tom, čo začína vápnik v bunkách vstúpať. Ak sú vyblokované, tak potom to vedie k permanentnej kontrakcii hladkej svaloviny ako krčom. Ako sa odbúravajú inositol-3-fosfát a diacylglycerol? Najjednoduchšie je to s diacylglycerolom, ten sa fosforuluje na kyselinu fosfatidovú a tým pádom prestáva byť druhým poslom.
Inositol trifosfát je defosforylovaný, degradovaný na obyčajný inozitol a tým pádom už prestáva plniť funkciu druhého posla, prestáva aktivovať to vypalovanie vápnika a špecifickým enzymom sa kyselina fosfatidová spojí s inozitolom, vznikne nám fosfatidyl-inozitol. Tento fosfatidyl-inozitol potom putuje naspäť do cytoplazmatickej membráne, kde po dvojnásobnej fosforilácii sa mení na pôvodný fosfatidyl-inozitol difosfát a čím sa celý systém vlastne vracia do pôvodného pokojového stavu. A to je trošičku komplikovanejšia, dlhšia regulácia ako v prípade tej adenylacyklázy toho GS proteínu. A zostal na posledný proteín, GK proteín, nachádzajúci sa na myokarde. Čiže opäť tu máme systém receptor, G proteín a efektor. Efektor je v tomto prípade ionový kanál pre draslík. Opäť je tam tá aktivácia rovnaká ako v prípade GS a GP proteínu s tým rozdielom, že v prípade GK proteínu to nie je alfa podjednotka, ktorá putuje po membráne a naviaže sa na ten efektor, ale je to beta gamma podjednotka. Čiže potom, čo sa alfa podjednotka zaktivuje a naviaže sa na ňu GTP, opäť disociuje alfa podjednotku od beta gamma podjednotky a beta gamma podjednotka putuje po membráne, kým nenájde tento ionový kanál pre draslík a po naviazaní beta gamma podjednotky sa ionový kanál pre draslík otvorí. A keďže draslík je hlavný intracelulárny kation, po otvorení tohto kanála draslík vystupuje z bunky von do extracelulárneho priestoru. Zníženie vnútrobunkovej koncentrácie draslíka spôsobí hyperpolarizáciu membrány a následne zníženie frekvencie srdca. No a samozrejme potom, keď dôjde k antipázovej aktivite alfa podjednotky, to znamená, že keď tá alfa podjednotka poštiepi guanozín trifosfát na guanozín difosfát, tak sa opäť spojí s beta gamma podjednotkou a tá beta gamma podjednotka odisociuje od toho ionového kanála a ionový kanál sa zatvorí a zastaví sa vystupovanie draslíka von z bunky myokardu. Takže toto je pre dnešok všetko, takže vidíme sa najbližšie na streame o inzulíne. Dúfam, že už nebudú žiadne technické problémy. Toto video je v podstate kratšie z toho dôvodu, že nemusím kresliť, pretože všetko už mám predkreslené dopredu, takže dovidenia.